Díky. Tak, ja sa predstavím. Volám sa Michal Kohútek, pochádzam pochopiteľne zo Slovenska, asi počujete. Momentálne som freelancer, lomeno administrátor Ubuntu fóra československého a tiež československej Telegram skupiny. Bol som už na predchádzajúcom Open Alte minulý rok s trošku podobnou prezentáciou. Viem, že ste už mali za tieto posledné dva dni trošku také záživnejšie technické prezentácie a asi ste už možno aj trošku unavení, tak dneska si to spravíme také trošku jednoduchšie, také komunitné, také odľahčené. Na začiatok by som vás poprosil, kto máte telefóny, ktoré vedia čítať QR kódy, tak si spravíme taký malý prieskum. Tieto dva stropoly. Oba. Najskôr jeden, potom druhý. Ale v akomkoľvek poradí. Bude to trošku riskantné z môjho pohľadu, lebo viem, že tu sú sami fedoráci, takže viem trošku, ako budú dopadať tie prieskumy, ale tak pre istotu. Možno budem prekvapený. No, tak. Prednáška alebo prezentácia sa volá Ubuntu včera, dnes a zajtra. Takže začneme takým malým okienkom do minulosti. Vidím podľa veku, že niektorí z vás si tu pamätajú asi začiatky Ubuntu, takéto hnedé obdobie, kedy bolo tam plno nadšenia, plno komunitného engagementu. Všetci tam omielali ten bug číslo 1, že Microsoft má majoritný market share a chceli s tým niečo spraviť. Brand identita vtedy Ubuntu čerpala dosť veľmi zo svojich afrických koreňov a hoci pôvodne Ubuntu slovo v podstate znamená, že som kto som, preto lebo my všetci sme tým, čím sme, tak veľa vtipálkov to v podstate nazývalo, respektíve hovorilo, že Ubuntu znamená slovo človek, ktorý nevie nakonfigurovať Debian. Tak to ale inak aj vyzeralo, pretože v podstate Ubuntu v tých svojich začiatkoch, tak fakt to bolo také akoby Debian zo Sane Defaults, čo sa trošku tak drží aj doteraz. Boli tam celkom pečlivo vybraté balíky, aplikácie, ktoré by bežný používateľ mohol v tej dobe potrebovať, vrátane samozrejme Gimpa a podobných, Firefoxu, Thunderbirdu a tak ďalej. A celkovo ten vzhľad bol ladený do takých tých zemitých farieb. Malo to také tie bubnové sound efekty. Snažil sa to byť také trošku ľudskejšie ako iné operačné systémy v tej dobe. Sice jasné, vtedy bolo celkom populárne Windows XP s tými ich Fisher-Price zeleno-modrými schémami, ale v rámci Linuxových distribúcií toto bolo trošičku iné. No, veľa ľudí, s ktorými som sa rozprával aj v posledných rokoch, tak hovorilo, že vtedy sa im Ubuntu páčilo. Že toto bolo to Ubuntu, ktoré ich k tomu pritiahlo, ktoré ich do toho Linuxu priviedlo a trošku im chýbala takáto ľudskosť a nenafúkanosť. Potom prišlo trošku druhé obdobie, ten stredný vek, takéto megalomanské obdobie. Počas tohto megalomanského obdobia sa zmenila brand identity z hnedej na fialovú, vraj inšpirovanú svetlom a uplatnil sa tu o mnoho väčší dôraz na main distro a na vlastný desktop experience. Predtým, v tej hnedej fáze, tak v podstate Ubuntu GNOME a Ubuntu, teda KDE k Ubuntu, mali tak trochu skoro až rovnocenné postavenie, no v tejto fáze sa už dosť sústredil Canonical priamo na to Ubuntu a to k Ubuntu išlo trošku viac do pozadia. O distrách, ale respektíve odnožiach, ako je z Ubuntu, z XFCE, alebo LX Ubuntu, alebo Lubuntu z LXDE, ani moc nehovorím. Z iného pohľadu však toto obdobie v Ubuntu bolo také trošku exciting, trošku také nadšenecké, pretože áno, vtedy na začiatku to bolo také viac komunitné, dosť sa o tom hlasovalo, dosť sa tak akože organicky vyvíjalo, ale tu tam bola nejaká vízia, boli tam nejaké nápady, či už dobré alebo zlé, to nechám z časti na vás, ale história čosi aj rozhodla za nás. No a bolo tam veľké množstvo ambicióznych projektov. Neviem, asi nikto si moc nepamätá taký ten pokus o Vindicators.
čo bol v podstate ten dôvod, prečo sa v Ubuntu, myslím, že v 10.04 alebo v 11.04, posunuli tie tlačítka na zatváranie okien z pravej strany na ľavú, čo dosť veľa ľudí vytočilo, lebo sa im to zdalo, že to je také opičenie sa po Macu, ale ono to malo svoj dôvod, ktorý na nešťastie sa nikdy nenaplnil, a to bolo v podstate implementácia takýchto malých indikátorových ikoniek v každom okne zvlášť. Takže proste by ste videli, keby ste mali napríklad okno s mapou, tak by ste videli notifikáciu alebo indikáciu, že používa nejaké auto, že používa nejaké GPS alebo location services a podobne. V podstate kontextuálne v tom konkrétnom okne. Jak som spomínal, bolo tam tých projektov trošku viac. Niektoré z nich sa v priebehu času aj pretransformovali. Bol tam napríklad Ubuntu Netbook Remix. Toto tiež neviem, či niekto z vás pozná. V podstate z tohto rozhrania sa neskôr vyvinulo Unity. Osobne som toto mal nainštalované už v prvých vydaniach, keď to bolo. A možno budem znieť ako fanboy, ale trošku sa mi to aj páčilo. Na tých malých 10-palcových displejoch to malo svoje opodstatnenie, hoci tiež som bol trošku nerád, keď z toho potom spravili normálne desktopové prostredie, a viem, že veľa z nás určite sa rýchlo utekalo naspäť k nejakým forkom, ako bol Linux Mint, a respektíve náhradným distribúciám, ktoré proste Unity nepoužívali. Ďalším takým ambicióznym projektom bolo Ubuntu TV, ktoré bolo dokonca aj predstavené na CES 2012 s veľkou fanfárou. Vyzeralo to relatívne dobre, hlavne na tých veľkých obrazovkách, a hlavne keď sme boli zvyknutí na tie počiatky Smart TV, ktoré osobne poviem, že doteraz nevyzerajú nejak úžasne. Hlavne keď sa pozrieme na nejakú Smart TV od Samsungu, kde už teraz 60% pixelov na obrazovke, pokiaľ nepúšťame film, tvorí reklama alebo nejaké iné balasty. Tak myslím, že takéto rozhranie v podstate toho štýlu Unity, ale pre, dajme tomu, Raspberryčka, síce v tej neboli dostatočne výkonné, alebo nejaké iné TV, PC alebo HTPC, by to bolo možno aj celkom použiteľné. Bohužiaľ, toto vyšumelo a nikdy sa to v podstate nenaplnilo, ale bolo to ako taká predzvesť toho, čo v podstate vtedy Canonical plánoval, tej konvergencie. Jedno UI to rule them all, a ďalšia taká idea, alebo nenaplnený sen, bol potom vlastný telefón, ktorý na Kickstarteri síce lámal rekordy v podporovateľoch. Musím sa priznať, že ja som im to posunul pár dolárov v nádejach, že sa to niekedy uskutoční. A bol to tento telefón Ubuntu Edge, ktorý v tej dobe, tých 2012 to bolo tuším tiež, tak v podstate sľuboval veľmi, veľmi výkonný telefón, ktorý by vedel nahradiť v tej dobe slabší laptop. Mal to mať nejaké 4 GB rámky, 128 GB storage interného, nejaký Qualcomm SoC. Malo to byť skrátka veľmi pekné, sice taká trošku kocka, respektíve taký kvádrik, trošku inšpirovaný Surfaceom, tými skosenými hranami, ale vyzeralo to na tých propagačných materiáloch dosť dobre. Na nešťastie sa nevyzbieralo dosť peňazí, lebo oni tuším žiadali, respektíve očakávali support vo výške nejakých 30 miliónov. Dostali nakoniec iba 10 miliónov, čo síce prekonalo vtedy rekordmana Pebble, ale nebolo to dostatok na uskutočnenie tohto snu. Zo všetkých týchto pokusov sa našťastie nakoniec trošku utriaslo tá zbytočná snaha, a utriaslo sa to v podstate vo veľmi použiteľné desktopové prostredie Unity, ktoré áno, malo trošku problémy v začiatkoch s výkonom, so stabilitou a s užívateľským experienceom, ale musím povedať, že aspoň v tej verzii 7, ktorá sa šipovala z Ubuntu 16.04, to už bolo fakt použiteľné prostredie, ktoré doteraz má svojich fanúšikov, ktorí dokonca sa aj zhrkli a momentálne vydávajú separátnu odnož Ubuntu, ktorá sa nazýva Ubuntu Unity, a aj od tohto roku patrí medzi oficiálne flavors Ubuntu. No, na nešťastie, alebo možno na šťastie pre niekoho, toto megalomanské obdobie sa neskôr skončilo,
a nastalo obdobie, kto nič nerobí, nič nepokazí. Viem, že veľa ľudí oslavovalo, a hlavne takých hardcore Linuxákov oslavovalo, keď v podstate Unity sa odložil na vedľajšiu kolaj a Ubuntu sa vrátil naspäť ku Gnomu, respektíve ku Gnome Shell. A taktiež v podstate v tomto období Canonical zarezal veľa svojich takých tých vlastných projektov, vlastných ciest, ako niečo chceli pretlačiť. Niektoré prežili, pokračujú dodnes, napríklad Mir, ktorý mal byť pôvodne v podstate alternatíva k Xorgu, respektíve v podstate vlastná cesta oproti Waylandu, tak momentálne funguje naďalej, ale funguje práve ako implementácia Wayland protokolu pre IoT zariadenia a pre iné takéto embedded veci. Z Ubuntu Edge a potom neskôr z projektov Ubuntu Phone, ktoré som vám tu aj dal na vyskúšanie niektorým, tak z tých sa to zase utriaslo na taký spôsob, že od toho Canonical dal ruky preč, pretože si povedali po vzoru Microsoftu, že asi s tým na trh neprerazia, že ten Android a iOS je príliš zabednený v tom mindshare a v tom marketshare u ľudí. A miesto toho o toho síce dali ruky preč, ale naďalej v podstate v tichosti podporujú komunitný projekt Ubiport, ktorý, musím uznať, sa veľmi snaží a podarilo sa im portovať Ubuntu až na veľké množstvo zariadení. Jedno z tých zariadení, ktoré takto sa im úspešne podarilo portovať, je ten OnePlus 3T, ktorý som vám dal do obehu, ktorý je v podstate jediný z tých troch zariadení, ktoré neboli pôvodne vydané Canoniclom. To malé čierne, tá malá v podstate plastová krabička, tak tá bola vydaná ako prvá, to bolo BQ Aquaris E4,5, ktoré bolo vydané v spolupráci s malým španielským výrobcom smartfónov, ktorý to dodával v podstate skoro s čistým Androidom alebo práve tuto, s touto Ubuntu Touch verziou. Druhým väčším zariadením, ktoré bolo aj podstatne populárnejšie, bolo práve to druhé, to Meizu MX4, a potom jeho následovník Meizu MX5, myslím, že to malo aj pri Vlastoch Pro, ktoré mali už ako aj také v podstate kompetitívne vlastnosti. Malo to podobný výkon ako vtedy mid-range telefóny, čo sa o tom BQ nedalo povedať. Ak som už spomínal, Ubiports dodnes pokračuje. Môžete si pozrieť na stránke devices.ubiports.org zoznam podporaných deviceov. Majú tam peknú tabuľku. Môžete si pozrieť, že čo z tých funkcií toho telefónu funguje. U väčšiny telefónov jedna, dve veci nefungujú. Napríklad NFC, niekde nefunguje, niekde fingerprint senzor. Ale sú zariadenia, napríklad Volafone, kde tých vecí funguje veľká väčšina. A dá sa to používať aj celkom dobre ako daily driver, pokiaľ vám nevadí trošku horší výkon kamery. Jednou z takých ale pre serverových alebo domácich kutilov vlastností, ktorá v tomto období prišla, tak je oficiálna podpora ZFS. To bol taký trošku tiež kontroverzný krok, ale nie kvôli technickému hľadisku, skôr licenčnému hľadisku. Veľmi veľa ľudí si doteraz myslí, že ZFS na Linuxe nie je úplne licenčne košer, ale právnici Canonical si myslia opak a zatiaľ to nikto nenapadol a používa sa to celkom veselo ďalej. Aj tento laptop, z ktorého prezentujem, má v podstate root partíciu na Zpoole nainštalovanú. Ubuntu oslavuje 18 rokov dneska. Tá, nie dneska, ale v tomto období. Čo teraz? Canonical si trošku vstúpil do svedomia a v podstate po tom období, kedy si razil svoju a potom dal od toho desktopu ruky preč, tak v poslednom roku, dva, sa dosť snaží obnoviť komunikáciu s komunitou. Založili pravidelné streamy na Twitchi a na YouTube, kde v podstate raz týždenne sa členovia ubuntiackého desktop tímu alebo komunitní manažéri komunikujú s komunitou, môžete tam písať komentáre, môžete sa pýtať otázky. Je tam celkom dobrá spätná väzba. Okrem toho, ako som už spomínal, tak prizvali Ubuntu Unity medzi oficiálne príchute alebo flavors Ubuntu. Takže pre tých ako ja, ktorí máme radi ten svoj tradičnejší desktop bez hamburgerového menu všade a máme radi feature, ako je globálne menu a HUD,
tak my máme ešte nejakú nádej, že to budeme môcť naďalej používať. Ďalej, ak som spomínal, pokračujúca tichá podpora UbiPorts s tým, že napríklad teraz v období, kedy UbiPorts sa snaží prejsť v podstate zo systému 16.04, ktoré už oficiálne nie je podporované, na 20.04, ktoré by ešte pár rokov tú podporu mohlo mať, tak momentálne im Canonical pomáha s backportami, patchov a tak ďalej, aby ešte stále mohli byť tie telefóny so 16.04 použiteľné. To je v podstate služba, za ktorú si Canonical normálne celkom slušne účtuje a UbiPorts to má od nich v podstate zadarmo. A ďalej je tu tiež nadviazaná komunikácia s menšími skupinami. Neviem, ako ste zbehli, respektíve ako viete o ostatných krajinách, ako to tam z Ubuntu beží, ale celkovo stredná Európa a Ázia moc aktívne alebo podporované neboli. V podstate od začiatku si to išlo s tým svojim životom niekde v Amerike, vo Francúzsku, v Portugalsku a tak ďalej, ale keď nebola nejaká väčšia snaha z našej strany, tak oni sa nám v podstate neozvali. Necítili asi tú potrebu a nevideli tu tých používateľov. Avšak v poslednej dobe a v posledných rokoch dosť aktívne oslovujú aj oni nás, dosť aktívne s nami komunikujú a nielen s nami, ale napríklad aj s ázijskými skupinami. Dokonca ázijským skupinám sa podarilo spraviť teraz 2 roky po sebe veľké Ubukony 2021 a 2022, kde bolo dosť veľa ľudí, dosť veľa speakerov a malo to celkom slušné aj mediálny ohlas. A v neposlednej rade je tu aj teraz taká trošku diskutabilná spolupráca s Googlom pre v podstate portovanie alebo prinesenie Flutteru / Dartu na Linux. Čo môže síce tiež trošku vyznievať ako nejaký taký not invented here projekt, ale, ale bude to mať svoj potenciál pre skvalitnenie niektorých aplikácií, ktoré sú v Ubuntu, dá sa povedať, dosť nekvalitné. Napríklad ich fork software centru, kde je to dosť pomalé, padá to, inštalácia s debou, teda z deb balíčku nefunguje vždy tak, ako by mohla. A napríklad nová testovacia aplikácia vo Flutter, ktorá je v podstate od píky písaná v posledných mesiacoch, tak veľa vecí opravuje a je veľmi pekná, svižná a funguje aj v rámci GNOME desktopu celkom natívne pôsobiac. Tak ako vidíme v podstate v novších GNOME verziách, že dajme tomu Nautilus pekne sa so škálovaním mení na to svoje mobilné rozhranie a tak ďalej, tak podobne fungujú aj tie Flutter aplikácie. A okrem teda dôrazu na moderný dizajn a všeobecnú prístupnosť, napríklad screen readere s Flutterom fungujú veľmi dobre, tak je tam aj pokus o prilákanie multiplatformových vývojárov. Jedna z takých asi najviac major týchto nových Flutter aplikácií je nový inštalátor, ktorý si môžete aj vyskúšať pri inštaláciu Ubuntu 22.10. Nie je to momentálne ešte v tom hlavnom imidži, v tom daily builde, ktorý si väčšina ľudí sťahuje, ak chcú skúšať nové Ubuntu, ale je to v canary builde. A vyzerá asi takto. Vyzerá celkom síce podobne ako dosavadný inštalátor, ale je to v podstate už postavené na moderných technológiách a je tam potenciál rýchlejšieho pridávania novších funkcií a celkovo skrajšenia toho user experience. No, z hľadiska toho obnovenia komunity, tak sa aj vyberalo miesto na nový Ubuntu Summit, čo je v podstate prvý summit, pôvodne volám nejako developer summit po 10 rokoch a bude práve tu v Českej republike v Prahe. Bude sa to odohrávať 7. až 9. novembra, respektíve listopadu a Call for Papers, respektíve Call for Abstracts je do konca tohto mesiaca. Takže ak máte nejaký nápad, niečo, čo by ste chceli na veľkom summite prezentovať, nejaký svoj projekt, alebo nejaký komunitný engagement, niečo, čo je spojené s Ubuntu a s aplikáciou Ubuntu v rôznych oblastiach, tak sa dá poslať abstrakt a keď vás vyberú, tak v podstate je to celkom pekný zážitok. Myslím, že sa tam bude ubytovávať v hoteli Hilton a tak. Takže bude to celkom fajn. Ak tam chcete prísť nie ako speaker alebo ako workshoper, ale ako host alebo ako
návštevník, tak choďte tiež na tú stránku events.canonical.com/event, ale pretože registrácia je nutná kvôli kapacitným obmedzeniam. Ako som už spomínal, komunita žije, ale v podstate mohla by byť aj živšia. Preto vás tak trochu aj vyzývam, ak tu niekto ste, kto ešte je stále v tej Ubuntu komunite a chce sa trošku zapájať, tak je tu možnosť. Môžeme sa inšpirovať napríklad, ak som už spomínal, tým Ubucon Asia, ktorí si vytvorili už dva Ubucony po sebe, kde chodia, teraz tam bude, tuším, v Južnej Koreji bude ten súčasný tohtoročný Ubucon Asia a budú tam zástupníci zo 7 krajín okolitých, tak bude to celkom masívne. Ale tiež sa môžete zapájať v rámci Ubuntu Európskej federácie. To je v podstate malá neziskovka, ktorá sa zložila, ako respektíve založila ako taký správny orgán alebo taký zlučujúci orgán, ktorý má pomáhať a rozvíjať Ubuntu komunity v Európskej únii. Medzi zakladateľov patria Ubuntu Portugal, ktorí sú veľmi aktívni, majú teraz nejaké makerspacy naplánované v Lisabone, budú otvárať s vlastnou podporou a teda asi aj s podporou Canoniclu. Potom ďalej je tu Ubuntu France, čo je v podstate asi najaktívnejšia európska alebo západná komunita. Oni majú vlastný e-shop, majú vlastné dizajny tričiek, vlastné wallpapere, majú neskutočný počet veľkých eventov na hudobných festivaloch, každý pohľad majú release party v Paríži a tak ďalej a tak ďalej. Tam to proste veľmi žije. A tiež pod záštitou Ubuntu Európskej federácie a Canoniclu bol uskutočnený malý virtuálny stánok na FOSDEME 2022, kde sme v podstate strávili ako skupinka síce ten víkend za počítačom, ale bol tam celkom slušný engagement. No a plánuje sa veľký stánok prezenčný na FOSDEME 2023. Prípravy sú už teraz rozbehnuté. O budúci týždeň máme nejaký meetup online a pokiaľ viem, tak dosť hľadáme dobrovoľníkov, ktorí by boli ochotní si spraviť výlet do Bruselu a v podstate s našou komunitou tam niečo pekné pre Ubuntu spraviť. Taká, ako som spomínal, taká nevlastná odnož UbiPorts, tak ak som spomínal, už prechádzajú na 20.04. Snáď sa im to podarí budúci rok, dúfame. No ale podaril sa im teraz celkom pekný počin, a to napísanie a vydanie knižky o vývoji aplikácií pre Ubuntu Touch. Je v predaji, momentálne je v predaji v takej fáze, že si to objednáte, vám to vytlačia, do nejakých 5 dní vám to pošlu. Takže nie je to nejaký veľký náklad, ale respektíve žiaden náklad, je to v podstate on demand. Ale keby ste neboli ochotní dať tie peniaze za ten paperback a podporiť komunitu, tak dá sa to pozrieť aj online. Je to vo forme normálne v podstate takej malej vikiny i celá knižka, dá sa vygenerovať. Je tam aj návod, ako sa to vygenerovať do PDF-ka. Takže ak chcete sa len pozrieť na to, ako sa vyvíjajú aplikácie pre Ubuntu Touch a nechcete do toho investovať, tak je tu aj tá možnosť. Objednávkový formulár je na tej skrátenej URL adrese. Inak tá URL adresa je na pár riadkov, takže to sa mi tam nechcelo dávať, tak máte aspoň takúto možnosť. Teraz by som sa rád spýtal, či ste už odovzdali tie hlasy na tom... Aha. Počkať. Kde mám teraz kurzor? Aha. Počkať. Aha, bolo to príliš krátkou dobu otvorené? Aha, tak hodím tam ešte ten slide.
Inak to, ten QR by mal, myslím, že fungovať aj na jednom z tých Ubuntu telefónov, takže môžete aj z neho rovno odhlasovať. Dobre, kneme sa na to. Aha. No, som prekvapený počtom hlasov áno. A som vydavý na ten druhý. Tak som milo prekvapený. Čakal som, že tu bude viac fedorákov na desktope. Dobre, tak ste ma aj celkom potešili. Ale nie. Fedora je veľmi dobré distro. Občas ho používam aj ja, keď sa chcem pozrieť, že čo bude o pol roka vo Ubuntu. Dobre, tak ešte taká malá táto, malá motivácia, aby ste zvážili ten Brusel s nami alebo prípadné ďalšie eventy, tak je potom taký výber zo zážitkov z ostatných Ubukonov za posledných pár rokov. No. Býva tam veľa zaujímavých projektov a veľa zaujímavých aktivít. Francúzska Ubuntu komunita tam väčšinou nosí so sebou na všetky Ubukony takú malú ako fotobudku, ktorá je postavená na Raspberry Pi a myslím, že na Ubuntu Core a ktorá v podstate robí také krátke gify s pomocou tej Raspberry Pi kamery a uploaduje to na komunitnú stránku. Samozrejme s konsentom, ktorý musíte dať predtým, než vleziete do tej budky. Bývajú tam teda prednášky a workshopy o vývoji aplikácií pre Ubuntu Touch. Nahrávajú sa tam podcasty v rôznych jazykoch. Robia sa spoločné večere a spoločné ochutnávky, či už vína, sidry alebo iných miestnych delikates. A väčšinou nám potom, väčšinou tí zástupcovia tej komunity, ktorá hosťuje tieto eventy, tak nám robia taký ako celkom zaujímavý program na tých pár dní až týždeň, čo tam sme. Tak, ďakujem za pozornosť. Tu máte ešte linky, ako môžete kontaktovať mňa, respektíve link na fórum Ubuntu.cz, respektíve telegramovú skupinu Ubuntu.cz. A ďalej tu máte link na francúzsku komunitu, kde si môžete kúpiť fakt pekné trička s veľmi originálnymi dizajnami, respektíve na discourseubuntu.com, kde v podstate je momentálne to gro tej komunitnej spätnej väzby voči Ubuntu. Dobre. Áno? Áno, hej, zažil som si to aj včera, musím priznať. A áno, je tam veľa kritiky, nejaká je oprávnená, niektoré tie veci sú trošku komplikovanejšie, ale fakt, ak niečo chceme zmeniť z takéhoto hľadiska, tak je to najdôležitejšie dávať to na vedomie cez tie oficiálne kanály, napríklad práve na ten discourse.ubuntu.com, tam dosť veľa aj zamestnancov Canonicalu komunikuje s ľuďmi. Áno, je to trošku zaujímavé, lebo aspoň z osobnej skúsenosti Firefox Snap tiež nie je úplne optimálny a z osobnej skúsenosti je napríklad Chromium Snap podstatne lepší a v podstate jednak jednej k DB balíčku. Tak neviem úplne, že v čom je tam problém a nechcem ako na oficiálnej pôde nejak akože sa ďalej vyjadrovať, ale kľudne sa môžeme o tom porozprávať a aj tak osobne. Ale áno, feedback treba smerovať na discourse.ubuntu.com. Tam je najväčšia šanca, že si to vypočuje niekto, koho to môže presvedčiť. Ono, Canonical je predsa len firma, je to predsa len korporát, má to svoje väzby na iné korporáty a sú tam rôzne incentívy. Nie všetky incentívy sú len
len to, že čo hlasá časť populácie chce alebo nechce. A ako napriek tým technickým problémom, ktoré sú napríklad s tým spúšťaním pomalým alebo inými vecami, je tam ten vývoj dosť venovaný. Napríklad teraz nedávno sa opravilo, a myslím si, že sa to stihne prebublať, to 22 desiny sa opravil ten problém, čo bol s prepojením s tým GNOME Extension konektorom. Takže je to tam opravené a už sa dá používať, už sa dajú nastavovať extensiony priamo z Firefoxu. Někdo má otázku? Možná jako otázka, právě zbytek těch distres, tak jako začíná víceméně unifikovat na Flatpaka, tak jestli to Ubuntu má ještě smysl vlastně, jestli to souhlasím se svojím. Tak, ono, ano, veľa distier sa unifikuje na Flatpakoch, len čo týka ako install base tých distier, tak väčšinou, aj potom zlúčení, je ten install base väčšinou zlomok toho, čo má Ubuntu aj v tých menej inštalovaných verziách. Takže ako áno, čo tak ako nejaký public image, tak to vyzerá jednak, ale keď sa človek pozerá na čisté štatistiky nainštalovaných balíkov, čo majú v podstate developeri, ktorí tie balíky vydávajú, inak to nie je public, tak tie čísla sú tam trošku iné. Niekto môže povedať, že áno, je to tým, že proste býva to ako default nainštalované, tak niektoré tie sú tako tým trochu skresané, ale napríklad ja som vydal pred pár rokmi fakt pár riadkový skript v Bashi, ktorý mi ako prepínal zvuk z jedného kanálu plus audio na druhý a behom pár dní som mal proste 1000 používateľov a beží to proste na 20 distrách. Len preto, lebo to proste v snape a nemusel som s tým nič robiť, trávil som s tým pol hodinu a občas tomu prebuildujem, aby tam neboli outdated packages. A je to v podstate jeden klik v Snapcrafte. Aha, dobre. Ako som sa dostal k Ubuntu? To je celkom vtipná historka. Bol som taký hračička viac menej odjak živa a keď vyšla prvá nejaká taká, keď unikla prvá taká beta Windows Vista na internet, tak som bol taký trošku odvážnejší a preinštaloval som tým rodinný počítač, čo v tej dobe nebolo úplne ideálne. Ešte to bol vtedy Longhorn, nie Vista. A po pár dňoch som potreboval nový systém, lebo už sa na tom nedal nič robiť. Vtedy som chodil ešte na strednú školu a kamarátovi som sa dôveril s týmto problémom a on mal z nejakého dôvodu proste doma inštalačné CD-čko Ubuntu v rámci toho Shipit programu. Tak mi ho doniesol na druhý deň, preinštaloval som a odtedy v podstate Windows u mňa není. Prešiel som si viacerými distrami, ale väčšinou sa vždy vrátim trochu k Ubuntu. Ďakujem za pozornosť.